Wow, to je nádhera. Jesenné počasí. Jesenné počasí. Listie napadané v zámockom parku v Lackách. Wow, a tam je vzadu Palfijovský kaštiel. No a my ideme dnes tamto trošku viac napravo na Malackej pani Mári. Takže vás vítam v dnešnom krátkom videjku. Ľudia, dneska bude iba taký odpočinkový vlog, alebo taký odpočinkový, také odpočinkové alebo oddychové video. A ideme zapaliť sviečky za svojich blízkych a práve k pani Márii Malackej. Boli sme páliť aj na všech svätých, na sviatok. Zapálili sme doma. No. Zapálili sme doma, lenže dneska neprší, takže dneska ideme zapáliť po druhýkrát. Pani Márii Malackej. Dneska video bez Martina Bavolára žiaľ. Ale tešte sa, lebo máme niečo spolu pripravené. Budúci víkend bude stream s Martinom Bavolárom. Live stream. Takže tak, no a dneska k pani Márii Malackej ideme zapaliť sviečky. Wow. Nádhera. Tamto, tým smerom je potom tam vzadu pani Mária Malacká. Tak tam ideme. Tak už sa blížime v pani Márii Malackej dneska. Ľudia. Je to jedno z najkrajších miest tu v tomto okolí. Aj to nás pani Márii Malacká čaká. Dneska ideme zapáliť sviečky za svojich blízkych a pomodlíme sa dneska aspoň jeden desiatok ruženca aj za náš národ, za Čechov, aj za Slovákov, lebo prežívame veľmi ťažké obdobie kvôli tomuto koronavírusu. A dneska venujeme aspoň jeden desiatok ruženca za slovenský a za český národ pri pani Márii Malackej. Takže tak, idem zapáliť za moju sesternicu Katku, za mojho starkého, alebo za starých rodičov a ty takisto za svojich blízkych. Tu máme krásne panu Máriu Malackú a ideme sa modliť nielen za svojich blízkych, za svojich, aj za český a slovenský národ. Aby sa nediali tieto strašné veci, ktoré sa dejú momentálne. Ideme prosiť panu Máriu Malackú, aby to za nás urodovalo, aby nás opatrovalo proti tomuto zlu, čo sa tu deje. Zapálim, počkaj, podrži Miláčku, ja si zapálim za Katku. No však zapál všetky tri. Počkaj, takto. Zapálim. Zapálim túto za Katku, na moju sesternicu. No zapál všetky tri. A... Čiže toto... No, paráda, to už nepôjde. Nezobrali sme špajdle. No nie, nemáme. Počkaj, nemáš voľakú servítku alebo voľačo? Bude lepšie sa servítku zapáliť. Nemám. Ta nemáš nič? Počkej. Do hája. Nemáš servítku? Za servítku bude lepšie zapáliť to. Zakátku.
No, ale to se nechytí. To se asi nechytí. No, to se nechytí. No, nevím, to se nechytí asi. Když to obhorené, tak se to těžko zapalí. A nemám se zapálky ani já do haja. Počkaj. To se nechytí. Ta čo si nezobrala ona zapálky? A v káde, keď nemáme? Teraz tu sa idem rozčulovať. Kde ti zoberám zapálky, keď nemám? Dole, základku. Mám zapáliť všetky? Mhm. Keď ti pôjde. Základku za starkého mojho. Zapalujeme. No, nejde? Ide. No, či kula. Jedna. A toto bude za koho? Za starých rodičov. Počkej. Za celú rodinu. Za starých rodičov? Mhm. Moja šikula. Tak ideme za svojich blízkych sa pomodliť. Dneska, počkaj, dám to takto. Aby boli tak pri sebe. A ideme sa modliť. Aj za svojich blízkych. A aj za český a slovenský národ. Aby sa toto tým z toho, čo sa deje. Popri koronavíruse, aby proste skončilo. Nech Panna Mária Malacká za nás oroduje a nech nám pomáha. Že mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vola Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúsť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom a neved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Hneď na začiatku modlitby chcem ťa poprosiť, Panna Mária, oroduj za nás, oroduj za český a slovenský národ v týchto ťažkých časoch a pomáhaj nám, pros u nás za nás u Boha, aby proste toto šialenstvo sa skončilo. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý bol pre nás ukrižovaný. Sveta Mária, Matka Božia, prosím nás hriešnych, teraz je v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Sveta Mária, Matka Božia, prosím nás hriešnych, teraz je v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý bol pre nás ukrižovaný. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý bol pre nás ukrižovaný. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý bol pre nás ukrižovaný. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý bol pre nás ukrižovaný. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz je v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš, ktorý bol pre nás ukrižovaný.
Svätá Mária, Matka Božia, proza za nás hriešných, teraz je v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš, ktorý bol pre nás ukrižovaný. Svätá Mária, Matka Božia, proza za nás hriešných, teraz je v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš, ktorý bol pre nás ukrižovaný. Svätá Mária, Matka Božia, proza nás hriešných, teraz je v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš, ktorý bol pre nás ukrižovaný. Svätá Mária, Matka Božia, proza nás hriešných, teraz je v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš, ktorý bol pre nás ukrižovaný. Svätá Mária, Matka Božia, proza nás hriešných, teraz je v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bol na počiatku, tak nie i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Ďakujem Ježišu, odpusť nám naše hriechy, zachráň nás od pekelného ohňa, priveď do Teba všetky duše, najmä tie, ktoré najviac potrebujú Tvoje milosrdenstvo. Pane, prosím ťa, ochráňuj český a slovenský národ od tohto zla, ktoré sa tu deje, ktoré je páchané na ľuďoch, od tejto genocídy, ktorá sa tu deje momentálne, ktorá je páchaná na ľuďoch. Odvráť všetko to zlo, nielen od českého a slovenského národa, ale od každého jedného národa na svete. Prosím ťa, Pane, ochraňuj český a slovenský národ od tohto zla, od tejto genocídy, ktorá je tu momentálne páchaná. O to ťa najviac prosím a ochraňuj český a slovenský národ, Pane. Ochraňuj český národ, aj slovenský národ, lebo je v ňom veľa dobrých ľudí. Pana Mária Malacká, prosím ťa, oroduj za český a slovenský národ, lebo je v ňom veľa dobrých ľudí. Veľa mladých ľudí, ktorí si zaslúžia lepšiu budúcnosť. Chceli by mať založené rodiny, chceli by mať deti. A žiaľ, toto zlo, že nie je mladých ľudí do záhuby, hlavne mladé rodiny. Pána Mária Malacká, prosím ťa, oroduj za nás všetkých u Boha a ochraňuj nás, opatruj nás od všetkého toho zla, ktoré tu momentálne je. Ešte posledný takto záber. Na Pánu Máriu Malackú nádherné niečo, nádherné miesto, proste. Ja toto miesto mám strašne rád. A oroduj aj za našich blízkych, ktorí už nie sú medzi nami, sú proste v nebi, si myslím, a teda v to dúfam. A hlavne ochraňuj český a slovenský národ. Pana Mária, oroduj u Boha za český a slovenský národ, pretože je v ňom veľa dobrých ľudí. A proste toto, čo sa deje, je zlé. Je zlé. Prosím ťa, Pana Mária, oroduj za nás. Oroduj za český a slovenský národ. Pretože je v ňom veľa dobrých ľudí a veľa mladých ľudí. To je moja jediná prosba. A lebo tieto dva národy čím viac upadajú do zúfalstva. Takže tak, na tú Pani Máriu Malackú. Krásne niečo. Krásne niečo. Krásne miesto na relax aj na modlitby. Takže takto. Aj, dobré ľudia. Ukončím toto video, ukončím tento vlog a želám vám všetko dobré
a teším sa na stretnutie s vami pri ďalšom videjku, pri ďalšom vlogu. A bude budúci víkend vlog s Martinom Bavolárom, aj živé vysielanie. Tento víkend to nejako nevyšlo. Takže ešte posledný záber takto na panu Máriu Valacku. Na panu Máriu Valacku a ide sa ďalej. Nech pána Mária Malacká oroduje za český a slovenský národ u Boha. Aby už proste tieto dva národy, alebo aby všetky národy už neboli v zúfalom stave a mohli žiť naďalej normálny život. Hlavne mladí ľudia. Takže tak, ľudia, majte sa krásne a vidíme sa pri ďalšom videjku. Pa, pa.